Michal organizuje veľkú bežeckú udalosť a hľadá preto ešte spoľahlivé riešenie pre online prihlásenie účastníkov. Zamestnanci, správa zamestnancov a sledovanie času bežcov. Race Result zjavne ponúka to pravé riešenie. Michael sa registruje na www.raceresult.com a podujatie sa dá v priebehu niekoľkých minút s všetkými jeho vlastnosťami ako miesto, dátum, úpravy zápasu a spoločenské záležitosti vytvoriť. Účastníci sa teraz môžu pohodlne a rýchlo online prihlásiť na My Race Result. Michael si ihneď rezervuje hardware, ktorý môže na profesionálnom meraní času od Race Result ako kompletný systém požičať. 5 dní pred podujatím objednáva personalizované štartovacie čísla s integrovanými transpondérmi a ďalšími doplnkami v online obchode. Na včasnú dodávku v stanovenom termíne sa môže spoliehať ako na všetko ostatné. V deň behu si Michael postaví stan za krátky čas sám. O 2:00 popoludní zaznie štartový výstrel. Už počas zápasu môžu diváci online vidieť priebežné výsledky. Po vzrušujúcom závode je Michael rád, že závod bol veľkým úspechom a účastníci sú spokojní s organizáciou závodu. Už umiestnil všetky testovacie systémy Race Result pre svoje preteky na horských bicykloch o 2 mesiace. www.raceresult.com. To je kompletný balíček pre tvoje športové časomery.